Inštitút estetickej medicíny poskytuje širokú škálu zákrokov v oblasti estetickej dermatológie, laserovej dermatológie, plastickej chirurgie, ale aj redukcie váhy. Na 3 poschodiach inštitútu v zariadení v skutočnom domácom prostredí nájdete pracovať tým veľmi vysokoškolených odborníkov. Vždy sú milí, u nás si zrelaxujete a cítite sa ako doma. Miška, ja si tvoju tvár spájam asi najviac s Inštitútom estetickej medicíny. Ktorú procedúru ty tak najviac preferuješ, alebo ktorú by si odporúčala ostatným ženám? No, ja som chodím často na laser rôzneho druhu, lebo mám problém s pleťou v tom zmysle, že v lete mám pigmentové škvrny, čiže chodím na laser, potom samozrejme chodím na oxygenesis, chodím na kozmetiku, ale občas chodím na botox raz za rok kvôli vráskam preventívne a nedám dopustiť na kyselinu hyalurónovú. Ale dnes tu nie si kvôli týmto procedúram, ty si tu dnes kvôli inej. Akej? No je to Ultera, ani nie procedúra, je to taký ako keby zákrok a je to vlastne neinvazívna metóda, ktorá nahradza lifting tváre. Gabi, dovolím si povedať, že ty si jedna z tých žien, ktoré čím sú staršie, tým sú krajšie. Nachádzame sa teraz v IEM. Aký je tvoj vzťah práve k tomuto inštitútu? No, veľmi vrelý, aj keď začal takou vecou, ktorá úplne nesúvisí s tou estetikou, ale práve s dobrom. My sme sa zoznámili s Alenkou pred 3 rokmi, keď sme spoločne pracovali na projekte Fashion Sparkling Charity Night. Ale ty sa asi chceš opýtať, že čo tu robím vlastne dnes. V podstate máme po lete a ja som si všimla, že v 42 rokoch už tie kolienka v tých plavkách na pláži nevyzerajú tak, ako by mohli. A dozvedela som sa, že existuje nová metóda, ktorá je exkluzívne ako jediná na Slovensku prevádzkovaná práve v tomto inštitúte. A je to ulterapia na kolená, takže ju idem vyskúšať a potom vám dám vedieť, ako to fungovalo. Ja mám s ulterapiou teda skúsenosť, čo sa týka tváre a tam to bolo vlastne okamžite po mesiaci vidno, ako sa mi napli vlastne tieto časti, takže sa teším, že aj tie nožičky budú vyzerať dobre. Adi, ty si pravidelnou zákazníčkou IEM? Vieš čo, pravidelnou až tak nie, ako myslím, že spokojnou. A na čo najčastejšie chodíš? Tak ja som tu absolvovala zatiaľ iba Ulteru. Výsledok je taký, že tá pleť je jednoducho žiarivá, napnutá, omladne. Pre mňa to bolo približne 2-3 roky určite dole a jednoducho žiari, tá pleť žiari. Všetky dámy, ktoré som dnes v IEM stretla, spája jedna procedúra a to je ulterapia. Tak mi prosím ťa vysvetli, čo to tá ulterapia vlastne je. Ulterapia je neinvazívna omladzujúca metóda, ktorá vlastne odbúrava tuk a spevňuje kolagénové elastické vlákna a tým spevňuje pokožku. Ja som postrehla, že ulterapia sa využíva najmä v oblasti tváre, ale viem, že sú v tom nejaké novinky. Aké? Inštitút estetickej medicíny ako jediný na Slovensku má zatiaľ hlavice, ktoré sa používajú aj na telo. Sú 8-krát väčšie a majú 30-násobne väčšiu energiu ako na tvár. Sú vynikajúce na formovanie postavy v oblasti brúška, stehien, zadku a taktiež v oblasti nad kolenami a nad lakťami na rukách. Výsledok vidieť až 2 až 3 mesiace po zákroku. Prečo? Lebo je to fyziologické odborávanie starého kolagénu a organizmus sám si vytvorí kolagén nový, čiže my musíme ako keby na to počkať trošičku. Výhodou u terapie je to, že sa opakuje 3 až 5 rokov, čiže naozaj dlhodobý efekt.